V pondelok podvečer sa vo výstavných priestoroch Holíckeho zámku stretli priaznivci umenia. Svoju výstavu zahájilo 5 dám. Ide o Holíčanku Zuzku Hodaňovú a Skaličanky Janu Hotežovú, Miriam Límovú, Jarmilu Blahovú a Kamilu Učníkovú. Výstava s názvom Farebné premeny približuje návštevníkom vnútorný svet autoriek. Počas vernisáže bol pre návštevníkov pripravený ich hudobný program v podaní Kamila Veselského a pani Čechovskej. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstí. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, v úvode sa prítomným prihovorila vedúca oddelenia kultúry a športu a privítala aj prítomných hostí, zástupkňu primátora mesta Holíč, Lenku Látalovú i primátorku mesta Skalica, Olgu Luptákovú. Kurátorom výstavy je doktor Štefán Zajíček, ktorý vo svojom príhovore priblížil všetkých 5 autoriek a ich formu i charakter tvorby. Je to najvyš potešujúce a chválihodné, že autorky sa rozhodli pravidelne prezentovať svoju výtvarnú tvorbu. To samozrejme zavezuje sústavnosti práce, zavezuje to k hľadaniu vlastného tvorivého výrazu. A práve táto pravidelná prezentácia je najlepší prostriedok nájsť tento osobitný vlastný výtvarný program. Petica autoriek vystavuje svoje obrazy od 10. júla do 6. augusta a výstava je sprístupnená prostredníctvom Turisticko-informačného centra v čase od 10. do 18.